OK, môžeme sa porozprávať o tom, prečo je šarišan tá najlepšia zmrzlina na celom Slovensku. Lebo ja už fakt nechápem, ako niekto môže dobrovoľne jesť inú. Normálni ľudia majú obľúbený film, obľúbenú pesničku. No ja mám existenčnú závislosť na jednom plastovom kelímku z Coop jednoty. Poďme si spolu zadebatovať, prečo tento níž kelímok zmrzliny, ktorý nájdeš len na východe, je práve najlepší. Zatiaľ čo budem ja robiť mím vo Photoshope. Nezabudni dať like a odber, dík. Šarišan je proste iný level chladničkového kreku. Žiadne fancy talianske názvy, žiadna gelato experience. Len kelímok, ktorý vyzerá, že stal euro 50 a aj tak ti vybije dekel viac než celá vitrína v obchode. Ja som to pochopil, až keď som bol v Delni. Kto by nevedel, čo je to Delňa, tak je to mid kúpalisko v Prešove. Máš tam bazén, teplý bazén, plavecký bazén a tobogán. Nič extra, ale ide tu hlavne o ten bufet. Pred pár mesiacmi som tam bol s rodinou a oco povedal, že sa ideme nájsť. Naozaj som nevedel, čo si dať, tak som si z fleku objednal palacinky so šľahačkou a zmrzlinu. Disclaimer, ja som ten typ človeka, čo fakt nemá rád sladké jedlá. Napríklad dukatové buchtičky alebo ryžový naki. Ale z celého srdca nenávidím šľahačku. Fakt, ak by som mal na opustenom ostrove prežiť len z jedenia šľahačky, asi by som sa zabil. Keď mi prišli tie palacinky a začal som ich jesť, kamo, to bolo ako nebičko v papuľke. Teplé palacinky s domácim džemom, poliaté čokoládovou polevou, spolu so studeným sladkým šarišanom, plus nakoniec šľahačka. Ako mekú hasiaca pena. No proste to bolo úžasné niečo. Celé som to zjedol asi za 3 minúty. Napchal som to do seba ako vysávač, ešte som zjedol aj po mame, čo mala, ale pozor, tie už neboli také dobré, lebo ich nemala so šľahačkou a zmrzlinou. Chutili ako basic palacinky. Čiže hej, keď si budem doma najbližšie robiť palacinky, tak určite so šarišanom, lebo to je nálož, chlapci. Je dosť smutné, že túto zmrzlinu si vieš kúpiť iba na východe. Teda minimálne ja som to tak videl. Hej, a inak keď sme boli vo Vranove, pozri, čo sme spravili. Dobre, nie? Takže na budúce, keď pôjdeš do Coop jednoty, nesiahaj po prvom random na nuku. Zober šarišana, sadni si, daj si ho do palaciniek so šľahačkou, ako som to spravil ja v Delni, a pochopíš, prečo sa o tom dá točiť celé video. A ak žiješ na západe a toto ťa nasralo, úplne právom. Ale namiesto toho, aby si nadával, sprav to najrozumnejšie, čo môžeš. Chod na východ. Nie kvôli pamiatkam, kvôli jednému plastovému kelímku z Coop jednoty.